Čaute ľudia, moje meno je Váci a dnes vás vítam pri hre Titanfall. Je to taká strieľačka, ktorá je ako keby z modernej doby, lebo jednak nehráte tam ako v Call of Duty len za nejakého pešiaka, ale teraz hráte za moderného vojaka. Táto hra má veľkú výhodu, že tam máte takých titánov, ktorých si môžete privolať a taktiež s nimi bojovať. Dobre, dávam play. Tak, také predstavenie tej hry. Je to iba čisto multiplayer, čo je trošku nevýhoda. Ten single player tam vlastne ani nie je. Trošku to tam chýba do toho príbehu. Nevadí. No a začnem asi tým, ako tu vidíte, Pilot Loadout, Titan Loadout. To sú vlastne, tam si nastavíte, akú zbraň chcete mať, ako chcete mať vedlejšiu zbraň, proti Titanu zbraň a nejaké iné vlastnosti napríklad. Môžete byť aj neviditeľní. Dobre, zo začiatku však máte iba takéto 3 možnosti, to je tým, že ja som level 2, ale neskôr sa vám odomknú aj také vlastné, kde si to budete môcť vybrať. Dobre, ďalej, čo je dosť zaujímavé na tejto hre, sú takéto kartičky, ktoré vám dávajú vlastne tú výhodu, čo je tam napísané. Napríklad táto karta má, že vám zdvojnásobí XP, táto tu v strede, ktorú teraz mám, tak tá vás permanentne zrýchli. Platí to však iba jeden život, keď vás zabijú, tak koniec. A ďalej sú to takéto challenge, ktoré budete plniť. Tiež však mám zamknuté. Čo sa týka levelovania, tak tuto ako je moje meno, tak tam vidíte číslo 2. To je vlastne môj level aktuálny. A to vedľa je niečo ako generácia. V tejto hre to funguje tak, že začínate ako prvá generácia a máte level 1 až 50. Keď získate level 50, musíte splniť niektoré challenge. Áno, tie sú tu, to vám potom ukážem. A keď ich splníte, tak až potom môžete sa ako keby do ďalšej generácie. Ja už som v 6. No ale všetko sa vám vymaže a začínate ako keby od znova. Jediná výhoda je to, že čím ste väčšia generácia, tak tým potom dostávate viacej experienceov. Napríklad tým, že som 6. generácia, tak získané body skúsenosti, ktoré dostanem, sa vynásobia krát 1,5. Teraz by to mal byť 1,5, lebo už som vlastne ako keby opäť generácií vopred. Dobre. Dáme, že Play Titanfall a tu máte rôzne herné režimy. Táto hra trošku trpí tým, že veľa herných režimov tu nie je. Je tu klasický Team Deathmatch, potom je tu tento, že Frontier Defense. Ten budeme dneska hrať. Ďalej kampaň, ale to je vlastne mix toho všetkého ostatného. Hardpoint je proste niečo ako Conquest v Battlefielde. Capture the flag, chytíte vlajku, utekáte. Last Titan. Posledný Titan, ktorý prežije, tak ten získa bod pre svoj tým. A ešte ich tu je zo pár takých módov. Ale dneska si chcem zahrať práve tento. Je to v podstate taká už kooperatívna. Nehrám tam proti hráčom, ale proti počítaču. A vlastne funguje to tak, že chránite jednu budovu a na vás idú proste vlny tých malých vojakov, titánov a vy ich musíte ničiť. Popravde, tento mod si chcem zahrať teraz práve preto, lebo som level 2 a tu sa dá úplne najlepšie rýchlo vylevelovať na nejaký aj 12. level. Hneď ukážem ako. Máte tu kartičku, čo je, že zdvojnásobí vám experienci a ďalej je tu táto zbraň, že Smart Pistol MK5. To je asi najväčšia chyba v tej hre, lebo tá pištol má automatické zameriavanie. Čiže keď hráte proti hráčom, tak si vlastne úplná núbka. No, ale tuto to nevadí, tu hráte proti počítaču. A tá pištol robí to, že ona zameriava na hlavu a za headshot dostanete o nejaké body navyše. A keď ešte použijete tú kartu, čo vám zdvojnásobí ako získané body skúsenosti, tak proste úplne hneď ste ďalší level. Však uvidíte, ja to typujem, že môžem byť možno aj level 13 po tejto hre. Dobre, máme custom match, lebo asi chcem vybrať aj konkrétnu mapu. Čo sa týka map, tak malo by ich tu byť v základnej verzii 15 a potom by ste ich mali mať 9 v DLC. Tie DLCčka boli zadarmo raz na Origine, tak som si to tiež stiahol, takže mám všetky mapy.
ale najradšej mám Lagoon, hlavne v tomto režime, takže si vyberieme. Dobre, a pripojíme sa. Už tu máme niekoho a vidíte, on je level 34, ale druhá generácia. Pripája sa už niekto ďalší. Ozaj. Karty mám nastavené. A potom počas hry si vyberiete. Ja si vyberiem teda Assassina kvôli tej pištoli. Ešte vám stíham vysvetliť, čo je to Black Market. Tam si kúpete rôzne veci za tieto peniaze, čo sú tu vpravo hore. Tam ich mám 44 191. A tu sú také, že kúpite si balíček tých kartičiek, nejaké odznačiky, blbosti, ale najlepšie je toto posledné, táto certifikácia. A ona robí, že vám vlastne splní jeden challenge, aj keď ho vy v skutočnosti nesplníte. V podstate ho preskočíte a je to veľmi dobré, pokiaľ chcete ísť na ďalšiu generáciu, čiže znovu na level 1, ale nemôžete, lebo je tam nejaký challenge, ktorý musíte splniť a nedá sa. Ja som to už niekoľkokrát použil, je to veľmi užitočná vec. Dobre, teraz sa už ale pripájame do hry. Takže bude to trošku možné trvať. Nie, už sme tu. Takže Assassina, potom si vyberiem Titána. A sme tu zatiaľ 2 zo 4. Dobre, nemôžem zabudnúť si zobrať tú kartičku. Tu si vyberáte hneď na samom začiatku. Rýchlo Bčko, označím si ju. Začína sa hra. Môžete to jazdiť aj na takýchto lánkach. Pôjdeme tam kam mierim. A najprv si doplním náboj. Aj keď mal by som mať všetky, ale o jeden zásobník viacej. Vždy sa to zíde. Tak. Budeme musieť chvíľku počkať, lebo oni chodia väčšinou sem a sem. Najprv však pôjdu tam, ale tak o to sa... Vidíte? Áno, už sú tam oranžové bodky na tej minimape. Tak to označuje tých nepriateľov. Ale viem, že dojdu aj sem, takže... To nechám na spoluhráčov. Aha, dvaja sú tu. Však ja som všetko to nechal na jednom. Všetko mi pokradnú teraz. Jeden tu vyčkáva. A on úplne začínajúci hráč. Prvá generácia prvý level. A ten štvrtý sa ani nepripojil, takže... Viete čo? Kašlem na to. Tuto máme budovu chrániť, ako vidím, tak spoluhráčov mám totálnych neschopných. Hen, level 3 už som. Konečne som to zničil. Všetkých uvidím. Áno, to čo používam tu zbraň je to úplná vtákovina. Ale ako veľmi sa to hodí do tohto režimu, lebo ich tu budú behať strašne veľa. Zabíjať každého zvlášť s nejakou normálnou zbraňou je proste nemožné. Joj, oni čo robia? A tu za chvíľku upadne. Šup, šup, šup. Už som level 4. Tam dole vidíte tie XPčka. Naozaj, takto sa najlepšie na XP na samom začiatku. Privolal som Titána. Šuuu, yeah. Ale do ňoho nenasadneme. Nastavíme mu guard mode. Proste automaticky bude sám útočiť na nich a ja si môžem pobehovať voľne. Bude to taký môj asistent. Tam je, šup, headshot. Tu ich je veľa. Už som level 6.
No vidíte, táto zbraň úplne o ničom. Zameria to všetko za vás. Smutné je, že to používa veľmi veľa hráčov aj v normálnom multiplayeri, hej. Keď hráte proti hráčom. To sa potom nedá hrať. Jedine čo urobia, že počkajú a vystrelia. Ja by som to najradšej bol povolil iba v tomto hernom režime. A tuto napravo máme napísané, čo na nás bude útočiť. A už sú to aj titáni. A už došli. Granát. Aha, tam som to... Nevadí. Tu vyjdú. Level 7. Wow, staďal ich ide pekne veľa. Mne došli náboje. Tak, ja som dobrý magor, ja som si ich zabudol dobiť. No. Utekáme naspäť. Vyskočil som hore. Granáty dole. Dobre. Šup. Doplním si náboje. A už idú. Pozor. Týmto sa není dobre približiť. Lebo vybuchne, môže ma to zabiť. A už ide aj titán. Tak. Máme tu aj zbraň proti titánom. Dobre, dal som ho ja. Môj titán sa drží celkom. Doplní náboje. Rýchlo sem. Šup. Máme plné. A rýchlo dole. Tentokrát to položím sem. A už idú Nuke Titan, idú traja. Tí sú celkom nebezpeční dosť. Podo mnou sú. Level 9. A to je tretia vlna. On je síce neviditeľný kvôli tomuto robotovi, ale môže ma zabiť. Ten už má trošku iný damage. Áno, on ešte vybuchne. Tí New York Titany, oni ešte vybuchnú. A všetko čo okolo proste je mŕtve. Na hentoho sa môžu vykašľať, lebo tí New York Titany, oni robia to, že prídu k tej budove, odpália sa a tak je spôsobia veľké škody. Ďalší. Jo, tu už ich je veľa. Rýchlo vyčistiť. Ďalší dvaja. Oni sú tu v tejto budove. Tak a postaráme sa o zbytok. Už iba dvaja. Sú kde?
Tak, toho posledného si chytíme my. Tak. Tretia vlna dokončená. Rýchlo doplniť náboje. A dáme to sem. Another wave heading your way. You got incoming mortar titans along with suicide specters. To take them out, you might need to split up down there. Sem by mal jeden dopadnúť. A už ide, to bude titán. Ak si dobre pamätám. Áno. Takže šup, palba doňho. A kam ideš? A iba Titan assist. Tých titanov sa treba zbaviť, lebo títo vedia otočiť aj na diaľku. Oh. A level 11. Jo, už ich tu je veľa. Sem dole. Oh! Toto som mal šťastie. Tam vzadu jeden titán, takže ideme po ňom. Teraz uvidíte, ako útočia títo titáni. Sem sadnú a šuuu. Á, už ho majú. Ne, bude môj. Tak není. Dobre, štvrtá vlna dokončená. Opäť doplniť. Už mám vôbec kam pokladať? Tak, to vedľa. Tak. Nuke Titans and Mortar Titans inbound, team. You might want to split up to deal with them. Oh, snajperi. Oni sú neviditeľní. Oh. Tak, takto som ešte nestal teda. Á, tam máme jedného. Ideme po ňom. Kam išiel? Á, tu je. A hen, už ide titán. Nie, nie. Počkať. Ja som ho chcel tam dať, aby na ňo padol a zničil ho. No nič, už musíme nasadnúť do titána. Už to je ťažšie. Treba využiť jeho silu. Oh. Šup môj jeden. Na sračky ho daj. Neschovávaj sa. A, to tu chcem. Oh, tu sú dvaja. Dobre. A hen tu
Ďalší. Harvester shields are dropping. A tento shield je dobrý, on zachytí gulky a šup naspäť do neho. A rýchlo od neho. Those mortar titans are really hurting the harvester. They're set up on the outskirts of that area. Hunt them down. No a sme v Harvester hajzli. is down. I repeat, Harvester is down. Tak nič, ideme od znova. Okay, team, I'm firing up the Harvester again. Don't forget, your Titan's ready to go. Call it if you need it. A dole. Turret is available, pilot. Set it up and it'll fire on any inbound threats. Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready. Titána si hneď zavoláme. It's on the way. Stand by. Dobre, Titán je dole. Poď sem. Nasráme. Control transferring to pilot. Pilot, you've still got a turret available. Place it when you're ready. Odtiaľ to vychádzajú. The harvester shield's taking some hits. Go take care of it. Šup. Pilot, you've Oh, got infantry koľko all ich tam around je. the harvester. You've got to clear them out. Ideme ich. Podúpať. Poď sem. Ne. Ty to nech idú odo mňa. Remember, you've got a turret available. Just place it somewhere and it'll do the rest. Damage core activated. Now has increased damage output. Á, nech je po nich už. Ty vole, odkiaľ sa toľko tí vedú? Damage core offline. Team, there are a whole lot of nuke titans bearing down on the harvester. Level 14. Som si myslel, že budem taká 12, 13, ale dokonca viac. Another Titan is attacking you. Kokos, od neho choď. Team got a nuke Nechali titan sa approaching. zničiť Don't obidvaja. let it detonate near the harvester. No sniper. Nech už je po ňom. Musím odlakať ďalej. A teda sa od neho. Ale ne, jeden tam už je. Threats attacking. Oh. Reinforcements are in the harvester Ah. in bad shape, pilot. Prehrali sme We'll have znovu. to abort the mission. Just lost Skoro. the Harvester, team. Ja mám The úplne iné INC is skode much než oni, no. damaged. Tak ale iný level, no. No, oni teda Pilot, I'm začali restarting the hrať. Harvester for you. Ups, to som nechcel. Titan's ready for combat. Call one in if you need help. Pilot, you've got a turret available. Put it someplace where it can do some damage. A toto je posledná šanca. Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when Keď ready. to teraz nedáme, tak sme prehrali. You got it. Stand by for Titanfall. Letí. Heads up, team. More Šup, contacts on the way. nasedať. Remember, this is the last chance we've got. If you lose this one, it's game over. Iba 5. vlna už majú problém. Don't forget, you've got a turret ready to deploy. Set it up whenever you get the chance. Čo ste tam zašití? Be advised. You have a friendly Kokos. Protect the harvester while the shield recharges. Á, dobre. Sa zlako, že na mňa vyskočil nejaký? Ale to vyskočil spoluhráč na mňa. Fú, bombu len, nalož mu na hlavu. Od neho. Pilot, the harvester shields are
gonna drop if they keep taking damage. Nuke Titan approaching the harvester. Take it out before it detonates. Salva do teba. Your turret's ready to go. Just set it up somewhere. Aj. Už tam jeden titán je. Takže už iba vybuchne. Harvester health is at 75%. Idem radšej sem. O nie. Ó, dobre, stihol som. A ideme po titánu. Tu je prvý. No ale som došiel titána, tak šup! A teraz vám ukážem jednu srandu. Keď vyskočíte na titána, pekne otvoríte tu jeho hlavu a teraz to modré, čo je štít, tak toho neochráni. Ne. Celý zásobník do hlavy vystrieľať. Šup, máme ho. Prebiť náboje. Tu dorazí týchto neviditeľných. Á, vykrútili sme mu ves. Šup. Oh. Ne. Všetkých rýchlo dostať. Už iba 10. Môžem posadiť dve. A tu idú. Á, ty sú moji. Sú moji. OK, posledná vlna, ale ako vidím, tak s týmto životom to asi nedáme. This is the final wave, pilots. Hold them off just a bit longer. I'm seeing signatures indicating suicide specters and nuke titans. 96 tých vybuchujúcich. To bude zábava. Á, hen, už sú tam, Got a whole lot of suicide specters. Closing ground fast. Take them down. Got a nuke titan approaching. Don't let it detonate the harvester. Team, the harvester shield just went down. It's taking permanent damage. The IMC took out your turret. We'll get you another one as soon as possible. Vybuchnite už. Team, the harvester's about to go down. Take out whatever's damaging it. Tu idú. Pilot, back in action. Warning. Titans engaging. Ne, chyť to. Tak. Čo? To sa ani nepozeral, že už... Tak skončili sme, no. Iba jedna hviezdička, no. Ja som ju získal všetky 3 na tejto mape. 300 bodov. To je pekné. Dobre. Tak. Body, koľko som mal? XP? 87 000. Level 4
Level 5. Level 6. Level 7. Level 8. No a tak, toto ešte bude trvať dlho. Ale 80... Čo? 1,8? Doteraz to bolo, že ste dostali za každú ďalšiu generáciu 0,1 navyše, ale teraz som dostal viacej. 1,8? To je dobré. Oh. Dokonca 17. A peniažky, no iba 500, lebo sme nevyhrali. Plno vecí odomknutých. Challenge. Toto všetko som už splnil. A ešte to pokračuje. No a výsledné. Tak, tieto vykričníky tie vykričníky zobrazujú, že máte niečo nové. A konečne nové challenge a idem si pozrieť, čo potrebujem, kebyže chcem byť ďalšia generácia, keď už budem level 50. Zabij 5 titánov, no počkaj, ukážem úplne všetko. Zabij 50 titánov tým, že im skočím na hlavu a vystrelím im mozog z hlavy. Alebo teda dojebem káble. Až 50. No tak to bude pekne ťažké. To fakt, túto zbraň musím používať. No ako nič zlo malo, tak tieto zbrane nemám rád. Ešte tento Mac Launcher sa dá. Ale ako to je taký gulomet, ktorý si odomknem až neviem koľko tam levely. Tam dole ho vidno na tej karte. No tak toto nemám kedy splniť. Práve na to sú tie certifikácie, čo si kupujete tu. Toto. Hneď 4 sloty. Pekne. A u Titána 3. A 81 ich mám. Mal by som už predať nejaké. Dobre. Tak to poďme robiť podľa vlastného gusta. Najprv si vyberiem zbraň. Ja si vyberiem teda túto snajperu. Proti titánom. Aké tie schopnosti. To je C4 vlastne. Tak. No tak toto robíte aj všade. Aj u titánov. Dobre, jestli lobby. Tak dobre ľudia, ak sa vám toto video páčilo, tak tam hoďte like. Budem rád za každý odber a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Majte sa, čau.